zaujímavé na tomto aute je vraj to, aspoň podľa tých informácií, ktoré máme od majiteľa. Ak ste videli film Pearl Harbor, tak presne toto auto, tento konkrétny kus, tento konkrétny exemplár sa v tom filme objavil. Čiže bude z toho policajné auto. Ďakujem pekne. Toto je čo? To ja som čakal, že príde nejaké krásne veľké americké auto. A vžrchni, prchni. Polivčička bola, a? Polivčička. Je, fazolo. Asi pekne, 50. Koľko? 50. Žili, nie sú tam nejaké lepšie auta? Pozri, poďte trošku bližšie, nech vás vidíme. Privát banka? Pozri, no? Vidíš, keby si investoval v privát banke, nemusíš okrádať ľudí a voziť sa na takomto haraburde.